Jakým způsobem pracuješ na svých slabších stránkách? Jak by měli začínající zápasníci přistupovat k trénování aspektu boje, kde se cítí jako méně jistí? Tak čo sa týka mňa, tak samozrejme vieme o mojich slabinách a ja aj môj tým, takže snažíme sa to nejako zlepšovať tým, že proste drillujeme tie veci, ktoré mi nejdú. Samozrejme, to sú presne také veci, ktoré možno mi až tak nechutia na tých tréningoch, že ma to až tak nebaví, ale viem, že to je proste dôležité, tak sa to robí, aby sa to vlastne zlepšilo. A čo sa týka nejakým tým začínajúcim, tak je to presne o tom, že treba to proste skúšať dokola. Jak sa vyjadroval raz, neviem, Bruce Lee, tuším to raz povedal, že nie je nebezpečný ten človek, čo vie 1000 kopov, ale ten, čo má jeden kop a má ho 1000-krát natrénované. Neviem, niečo takéto to bolo. Takže je to proste tak, že proste naozaj musíš to drillovať stále a proste ono sa to niekde v tom momente zlomí a zrazu zistíš, že to ide.